do školy. Keď si slnko z očí striaslo pavučinu oblakov, už cestička po predškolu bola plná školákov. Septembrový vetrík je tiež dobrej vôle, potváral brány zrazu každej škole. Dobré ráno, milá škola, prišiel opäť deň, keď s taškami prichádzame do tých tvojich stien. Do tých čistých tried a lavíc, do tých známych dvier. Leto ušlo z kúpaliska, prišiel september. Dobré ráno, školské múry, biele paláce. Vraciame sa odýchnuť znova do práce. Už je brána do Korán, najmúdrejšia brána brán. Múdrosť je za ňou všade, ako kvetín na záhrade. Všetkým dáva vedomosti, každý túži po múdrosti. Spolu sa tu stretávame, zrnko šťastia zasievame. Zvoní zvonček, nie ten z poľa. Vitaj školák, škola volá. Vážení hostia, vážení rodičia, milé kolegyne a kolegovia, milí žiaci. Po prázdninách a dovolenkách vás opäť srdečne vítam na pôde našej školy. Dúfam, že všetci ste mali možnosť užiť si radostné chvíle v kruhu najbližších, že ste si oddychli od školských povinností a načerpali nové sily, najmä fyzickú a psychickú pohodu pre úspešné zvládnutie nového školského roka. Počnúť dnešným dňom totiž ten pomalý a pokojný rytmus prázdnin a dovolenie končí a vystrieda ho dlhodobejšie pracovné tempo ako učiteľov, tak aj vás, žiakov. V úvode slávnostného otvorenia školského roka 2015-2016 nás milou básničkou pozdravil žiak 3. ročníka Andrej Korda, ktorému patrí veľký potlesk. Osobitne na našom slávnostnom otvorení školského roka vítam ich vzácnych hostí. Pána Miroslava Mazura, primátora mesta Vrútky. Pána Mariana Krivuša, viceprimátora mesta Vrútky. Pána Viliama Majdu, prednostu mestského úradu Vrútky. Pani Boženu Blahušiakovú, poslankyňu mesta Vrútky. Pani Máriu Kevickú, poslankyňu mesta Vrútky. Pani Annu Svitekovú, poslankyňu mesta Vrútky. Pani Helenu Palčovú, poverenú riaditeľku Centra voľného času Domino. A pani Ľubicu Podhorskú, predsedničku občianskeho združenia Múdra Sova. A teraz prosím o slávnostný príhovor poverenú riaditeľku Spojenej školy Eriku Repkovú. Vážený pán primátor, vážený pán prednosta, vážení poslanci, milí pedagógovia, žiaci a študenti. Srdečne vás vítam na dnešnej slávnosti, ktorou sa začína nový školský rok 2015-2016. Prichádza k nám v pravý čas. Končí sa leto a hudci v tráve už slivé piesne hrajú. Starúčke leto spomína práve, ako ho deti rady majú. Odchádza, ide, prišiel čas istý, opúšťa svoju ríšu. Veď o rok príde zas. Tento školský rok je pre nás všetkých o niečo iný ako tie predchádzajúce. Ministerstvo školstva vyradilo zo siete základnú školu s materskou školou a gymnázium Jozefa Cigera Hronského. Vytvorilo nový typ školy, spojenú školu, s tromi organizačnými zložkami. Každú túto organizačnú zložku riadi zástupca, pretože sa budeme dennodenne stretávať na jednej pôde v škole. Poprosím, aby sa nám predstavili jednotliví zástupcovia. Za základnú školu doktorka Jarmila Skivová, ktorá má na starosti druhý stupeň. Za základnú školu, ktorá má na starosti prvý stupeň, pani magistra Beata Pivarčiová. Za gymnázium Jozefa Cigera Hronského pán magister Jaroslav Buc. A za materskú školu bakalárka Svetlana Štálová.
Zriadovateľom spojenej školy sa stáva mesto Vrútky. Osud spojil tri typy školy. Deti k nám prichádzajú ako trojročné a budú opúšťať brány našej školy ako dospelí ľudia, pripravení popasovať sa so životom. A na život ich pripravíme my, pedagógovia našej školy. Nie je pravda, že v základnej škole sa znižuje počet tried, lebo do školy sa zapisuje málo prvákov, ako som si prečítala v poslednom čísle Vrútočana. Práve naopak, posledné roky k nám prichádza 40 až 45 prvákov. Avšak vedenie spolu so svojimi pedagógmi v základnej škole urobilo všetko preto, aby sme vytvorili príjemné priestory našim novým, dá sa povedať, spolužiakom, študentom z gymnázia. Medzi nami zvlášť vítam našich nulťáčikov a prváčikov, ktorí určite dnes so slzami v očiach stoja tu pred nami, ale na konci roka pod vedením svojich učiteliek budú si môcť hrdo povedať, viem čítať, písať, počítať. Vítam našich nových študentov gymnázia Jozefa Cigera Hronského. Do prvého ročníka sa zapísalo 30 žiakov. Ak to tak bude aj na budúci rok, verím, že si udržíme 4 triedy gymnázia a gymnázium opraší svoju zašlú slávu a opäť bude kráľovať medzi gymnáziami nielen v Martine a v blízkom okolí. Pred nami stoja aj žiaci 9. ročníka a študenti 4. ročníka gymnázia Jozefa Cigera Hronského, budúci maturanti. Každý z nich končí určitú etapu svojho života. Držíme vám všetkým palce a z úprimného srdca želáme, aby sa deviataci dostali na vytúžené stredné školy a maturanti úspešne zmaturovali. Verím, že sa všetci budete dobre cítiť v novej škole, že si k sebe nájdeme cestu, že budeme spolu dobre vychádzať a všetci budete mať vytvorené podmienky pre pokojné vzdelávanie. Pedagógom všetkých troch organizačných zložiek želám pevné nervy, plnú náruč lásky a trpezlivosti pri vzdelávaní a výchove svojich zverencov. Môj pozdrav patrí aj nepedagogickým zamestnancom a vyjadrujem presvedčenie, že nás každé ráno budú vítať čisté a príjemné priestory. Vítajte na prahu nového školského roka. Ďakujem a odovzdávam slovo našim milým hosťom. Ďakujem pekne. Hneď na úvod by som sa chcel poďakovať pani riaditeľke školy, doktorke Repkovej, za moje osobné pozvanie poslaneckého zboru na túto milú slávnosť, čiže slávnosť otvorenia spojenej školy a otvorenia školského roku 2015-2016. Zároveň chcem pozdraviť hneď úvodom profesorský zbor a študentov gymnázia Jozefa Cigera Hronského ako organizačnú zložku spojenej školy, ďalej všetkých pedagogických a nepedagogických zamestnancov tejto školy, všetkých vás rodičov, tu prítomných a všetkých vzácnych hostí. Vážení prítomní, nebudem sa dlho zaoberať ani históriou tejto školy. Poviem na úvod, že je to skoro 2 roky, čo mesto spoločne s organizáciami, zložkami základnou školou, vtedajšie Milan Rastislava Štefanika s materskou školou a gymnázia Jozefa Cigera Hronského s poslaneckým zborom, mestským úradom a tak ďalej, sme sa zaoberali touto otázkou a som veľmi rád, že keď už nemohlo ostať samostatné gymnázium Jozefa Cigera Hronského, aspoň ostala samostatné pod organizačnou zložkou spojenej školy. Vážení pedagógovia, chcem na prahu nového školského roku vám popriať veľa trpezlivosti, vzájomného porozumenia a vzájomnej úcty. Možno sa vyskytnú aj nejaké nedorozumenia, problémy. Prosím vás, riešte ich zmierlivo, láskyplne a vzájomnou úctou a odvahou. Verím, že táto škola priniesie svoje úspechy a budeme hrdí ako mesto Vrútke občania na ňu, že vznikla. Pani riaditeľka povedala pár slov k prvákom, deviatákom, ja len zopakujem to, skutočne malým prváčikom prajem to, aby sa tie písmenka
naučili čím najskôr, mnohí z nich vedia, však mali predškolskú výchovu, aby sa naučili čítať, písať. Študentom prvého ročníka gymnázia takisto prajem, aby sa zoznámili s novým prostredím, s novým profesorským zborom, s novými priestormi a so všetkým. A tým deviatakom a maturantom takisto prajem úspešné završenie štúdia jednak na základnej škole, jednak na gymnáziu, aby sa pripravili dôstojne do života a mali peknú spomienku na túto školu. Vážení prítomní, na záver chcem poďakovať všetkým tým, to znamená ešte raz vedeniu a učiteľskému zboru bývalej základnej školy Milan Rastislava Štefánika s materskou školou, pedagogickému zboru gymnázia Jozefa Cigara Hronského, mestu Vrútky, poslaneckému zboru mesta Vrútky, rodičom, priateľom, obciam okolitých miest a obcí, ktorí sa pričinili dôstojne a urobili ten krok, že gymnázium Jozefa Cigara Hronského vo Rútkach nezaniklo. A na záver chcem poďakovať ešte aj za fyzickú odvedenú prácu všetkým pedagogom, učiteľom, zamestnancom, aj ozbrojeným zložkám Slovenskej republiky pre presťahovanie a vytvorenie nových priestorov spojenej školy vo Vrútkach. Na záver, úplne na záver, túto kyticu chcem venovať pani riaditeľke školy, ktorá je poverená riadením pre vás všetkých, pre detičky, učiteľský zbor, rodičov, za to, že škola funguje a bude naďalej fungovať. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. A teraz na záver ešte trošku pár organizačných pokynov. Vyučujúci sa spolu odoberú s žiakmi do tried, kde budú plniť úlohy na dnešný deň asi do 10. hodiny. Rodičov poprosím žiakov 0. ročníka, 1. A, 1. B triedy základnej školy, aby sa zúčastnili na prvom rodičovskom združení v jednotlivých triedach. Zápis žiakov do školského klubu bude prebiehať v herni školského klubu u pani vychovateľiek Gunišovej, Vojvodovej a Markyčovej. Obed pre stravujúcich sa bude vydávať v školskej jedálni od 10.30. A čo dodať na záver? Dobrý učiteľ je ten, ktorý s úsmevom víta ráno deti do školy. Má svoj harmonogram dňa, pozbudzuje a oceňuje žiakov, je dirigentom triedy, udržiava poriadok a disciplínu, je reprezentantom všeľudských hodnôt, je darom pre svoju krajinu. Vážené kolegyne, kolegovia, týmto chcem v dobrom pripomenúť, aká náročná a namáhavá, no zároveň vznešená a krásna je vaša práca. Prajem vám preto veľa pozitívnej energie, množstvo pedagogického taktu a odpovedí na zvedavé otázky vašich žiakov. Vážení rodičia, dennodenne nám zverujete to najcennejšie, vaše deti. Od učiteľov očakávate maximálny profesionálny prístup k práci a od školy kvalitnú výchovno-vzdelávaciu činnosť. Som presvedčená o tom, a to určite hovorím aj za svojich kolegov, že máme rovnaký zámer, ktorý je možno docieliť, a to cestou dobrej komunikácie a vzájomnej spolupráce, na ktorú sa všetci tešíme. Týmto považujem slávnostné otvorenie školského roka 2015-2016 za ukončené. Prajem vám veľa chuti, múdrosti a energie do práce, aby ste úspešne vykročili do nového školského roka. Ďakujem.